Ale že keby som mal byť, že čierno-biely, tak poviem, že 99% proste jobov v ITčku, že vôbec nepotrebuješ byť nejaký brutálny matematik, lebo ty sa to prirodzene naučíš tie časti matematiky, ktoré proste budeš potrebovať. Čau, zdravím podcasty, kdekoľvek sa nachádzajú. Moje nové intro, ktoré som si vymyslel práve teraz. A mne hovoria Jablko, ja učím ľudí programovať a som šéf firmy, ktorá má jedného zamestnanca, mňa. A so mnou, ako väčšinu času, je tu Gríši, čo je šéf naozajstnej firmy, ktorá má naozajstných zamestnancov a ich množné číslo. A dnes sa budeme baviť o tom, že toto je podcast Moderná firma, kde sa bavíme o tom, ako IT firmy bežia, ako fungujú dnes, ako my si myslíme, že by fungovať mali alebo mohli. No a dnes sa pobavíme o tom, že aké podľa nás prednosti by ITčkár mal mať. Ja možno začnem s takým tým, neviem, či budeme stavať alebo boriť nejaké mýty dnes, ale akože taký ten absolútne základný, každého napadne, že ITčkár, že matematika, že to je tá absolútne najdôležitejšia vec. A samozrejme to vychádza z niečoho, akože logicky to nevymysleli si ľudia len tak, že matematika a IT sú plne späté, ale možno to zvyklo byť tak, že programátor zvyklo byť vyložené, že matematik. To bolo takmer 1:1. Ale ja zvyknem hovoriť, že dnes to už je také, že to ITčko má taký široký záber, počítače sú všade, aplikácie bežia všade, od jednoduchých po extrémne komplexné. Čiže v tom IT svete máš veci, kde potrebuješ brutálne tvrdú fyziku a brutálne tvrdú matematiku. To existuje samozrejme, ale sú tu smery a odbory, kde takmer ju nepotrebuješ tú matematiku. Čiže dá sa tu uplatniť aj bez toho. Ja by som ešte predtým, ako ti prepustím slovo, povedal, že možno keby niekto má zaútočí na ulici, na mne, po mne, strší mi pištol k hlave a povie, že čo je tá jedna vec, čo je ten jeden skill, ktorý ja by som povedal, že ITčkár musí mať, tak nepoviem matematika, ja poviem angličtina. Nehovorím, že je to vyložené, no takže poznám ľudí, ktorí sú programátori, nevedia po anglicky alebo vedia po anglicky slabo, dá sa to, ale ja by som povedal, že angličtina, väčšina materiálov je v tom, otvorí sa ti kompletne nový svet ohľadom všetkého. Funkcie v programovaní sú anglické slova. Že angličtina je podľa mňa taký ten z praktického hľadiska extrémne dôležitý skill. Takmer záleží samozrejme, ale takmer dôležitejší v istých ohľadoch ako matematika. Gríši, choď. Ja by som povedal, že najdôležitejšie podľa mňa je schopnosť učiť sa. A lebo keď vieš sa učiť, tak aj angličtinu sa naučíš. Takže to by som povedal, lebo to je príznakom podľa mňa, že toho IT segmentu, že ty vlastne non-stop sa aj keby musíš učiť, lebo v podstate technológie majú nejakú životnosť. Ale že keby som mal byť, že čierno-biely, tak poviem, že 99% proste jobov v ITčku, že vôbec nepotrebuješ byť nejaký brutálny matematik, lebo ty sa to prirodzene naučíš tie časti matematiky, ktoré proste budeš potrebovať. A to je v podstate, že taký základ by som povedal, že to, čo skôr potrebuješ, je byť, že povedzme, dostatočne inteligentný, opäť na tú svoju by som povedal, že prácu a rovno aj poviem to B, že väčšina ľudí sú dostatočne inteligentných. Aspoň v mojom živote, čo som sa stretol, aj tí najmenej inteligentní boli vždy dostatočne inteligentní na to, aby vedeli vlastne programovať. Hej? Čiže to je plná taký základ. Proste, že netreba sa na to fokusovať, že potrebujem tú matematiku. Ono sa to presne kedysi volalo, že akože informatika, hej, no. Ale dneska vlastne je to, že informačné technológie a tomu už aj to pláme rozriedilo to tú matematiku, hej. No, vidíš, to som si takto nespojil nikdy. Predtým, ako si to teraz povedal. No vidíš, tak to teraz napadlo. Okay, to nebolo pripravené. Možno sme si to vyťahli iba tak no nechcem povedať z čoho. No, niekedy ľudia, keď toto počujú mňa takto rozprávať, tak si to vyložia z nejakého, že Jablko hovorí, že programátor nepotrebuje nikdy matematiku. To som vôbec nepovedal. Absolútne nie. To iba akože, aby bolo každému jasné. To nie je to, čo hovorím. Ale hovorím, že ten záber je naozaj taký široký, že v zmysle, keď človek napríklad nebol dobrý v matike na škole, tak to neznamená, že nemôže sa uplatniť ako v IT svete alebo dokonca ako programátor. Totálne môže. Samozrejme, akože nájde si tam to miestečko nejaké. Ale to akože tá angličtina to bolo u mňa, že no jednak si myslím, že pre IT svet, ale pre svet ako taký je to dôležitý skill.
A to je taký, že ten priamy jednoznačný, že hard skill, že čo by som dal. Ale tak z takého filozofického hľadiska, ja sa na to pozerám, že keď akože človek má byť, dajme tomu programátor alebo tester, tak ja tam vidím také, že skôr taká, že zvedavosť je podľa mňa dôležitá, alebo taká chuť vrtať sa vo veciach. Vieš, že vidíš niečo a teba zaujíma, že prečo to funguje, alebo jak to funguje. Že rozbijem to, rozoberiem to, pozriem sa na to zvnútra, alebo akýkoľvek problém, ktorý vidíš, tak ty vidíš 6 ľudí, ako ho rieši a 6 ľudí ho rieši takým istým spôsobom, tak ty, keď si typ človeka, ktorý povie, že nedá sa to ináč, tak to je podľa mňa taký veľký argument, že možno budeš uplatniteľný v tomto svete, že taká snaha pozerať sa na veci iným spôsobom a snaha pochopiť, že ako fungujú a prečo. Tak ja by som to zaradil, že to je vlastne, že mindset, hej, že mať nejaký taký mindset, že presne chcem pochopiť veci, že do hĺbky, chcem ich rozobrať, som zvedavý a kým vlastne akože nerozpýtvam to, tak vlastne nedám si pokoj, lebo toto je podľa mňa to príznačné pre to ITčko, že ty tam máš nekonečnú možností, nekonečnú technológií a vlastne jeden výsledok môžeš robiť 10 spôsobmi a vôbec to neznamená, že to urobíš zle, alebo že nejaký jablko alebo niekto z väzea proste to urobí nejakým spôsobom. Na začiatku ťa to vôbec nemusí zaujímať v podstate, lebo ty to môžeš robiť iným spôsobom a aj tak proste sa cez ten spôsob naučíš. A ja by som tam doplnil, že podľa mňa, že to najkľúčovejšie, jasné, že okrem mindsetu a proste tej angličtiny, že sú tie soft skilly, že ty síce dneska, keby ten IT segment je tak rozštiepený, rozšírený, že ty vlastne čo sa najviac podceňuje sú to, že schopnosť nejak komunikovať v tom týme a riešiť tie informácie nové, ktoré vlastne nedokážeš ty sám proste spracovať. A toto sa veľakrát podceňuje. A to vôbec nie je o matematike, že vedieť sa porozprávať s nejakým kolegom, ktorý už tú matematiku ovláda, aby ma napríklad naučil niečo, čo ja napríklad neviem. Hej, že to je o schopnosti, že sadnem si a vymeníme si tie informácie medzi sebou. Čiže ako chápem, že možno pre niektorých ľudí to môže byť frustrujúce počúvať takéto veci, lebo to také, vieš, že to, čo hovoríme, sú veci, ktoré sú, že dobré alebo potrebné pre takmer každý odbor. Áno. Ale v konečnom dôsledku to je možno to, čo sa snažíme aj povedať, nie? Že ako je to odbor ako každý ďalší, je to skill ako každý iný a dá sa naučiť. Áno, určite. A toto je napríklad, aj by som povedal, že taký syndrom takých tých programátorov, že myslia si, že keď dajú fokus iba na hard skilly, že povedzme aj matematiku alebo proste hocičo s tým spojené programovanie, že vlastne to stačí. A stačí to v podstate veľakrát, keď si nejaký freelancer, alebo nerobíš v tíme, alebo proste robíš repetitívne veci. Ale v momente, aj keď si aj sám a chceš robiť niečo, povedzme, trošku inovatívnejšie, prechod na technológiu, či už budeš na fóre s niekým komunikovať, aby ti pomohol, alebo budeš s kolegom komunikovať, alebo s hocikým, vždy potrebuješ vlastne skill komunikácie. A to paradoxne si zober, že jak to tu hovorím, že také dôležité, že vlastne teba nikto nikdy neučí akože komunikovať, že na strednej, základnej ani vysokej škole ťa neučili akože komunikovať, hej. Čiže, lebo už sa učiť komunikovať je také abstraktnejšie, že čo to vlastne znamená, že učiť sa komunikovať. Hej. Nad tým ľudia ani nerozmýšľajú ako nad niečím, čo by sa malo učiť, lebo bereš to ako samozrejmosť, vieš, že rodičia ťa naučili, alebo svet ťa naučil komunikovať, ale nie je to tak celkom pravda, je to taký možno trošku iný level komunikácie. No, hlavne si zober, že ľudia si strašne milia, že keď rozprávam, vypúšťam slova z úst, že to si myslia, že to je komunikácia, ale to není komunikácia ani zďaleka. Stačí počúvať akéhokoľvek politika. Hodinu a pol rozprávať a nič neodkomunikovať. Áno, presne tak. Taktiež je to skill. To je veľký skill. Žiaľ Bohu je veľmi používaný. Áno. V istých segmentoch. Ja tu mám poznámku, že môj kamoš, čo je tester, hovorí, že čo je taká, keď akože má niekoho zobrať do týmu ako testera, tak hovorí, že chuť rozbíjať veci. je to, čo je dôležité. Takže pozdravujem Martina. A predstavujem si ľudí, ako rozbijajú kladivom počítače, keď... Áno, nejakým spôsobom aj ja mám v tom záľubu, takže môžem potvrdiť, že hej, keď si tester, tak potrebuješ vedieť sa rýpať v detailoch a vlastne odhaliť tie slabiny. Ale to je zase dobré, ale to je opäť, že ty odhalíš napríklad slabinu toho ako tester, ale aby si tú slabinu potom odkomunikoval na ten tým, opäť potrebuješ vedieť komunikovať. A tým pádom veľakrát sa stane, že človek proste, že vyvíja, software a že proste jednoducho nedokáže odkomunikovať bug, ktorý našiel. A ten tým sa vlastne motá potom. Hej? Čiže aj ako tester potrebuješ vedieť komunikovať. Povieš iba, že nejde. A s tým sa nedá, nefunguje. Prehľadači. Ale ktorom?
čo? A tam to skončilo. No. Ďalší kamoš, vám tu pozdravujem Miša, ktorý, lebo on mi povedal takú zaujímavú ako historku, alebo akým spôsobom on robí pohovory a príjma ľudí, juniorov, že čo im dáva ako zadanie. A testery sú proste, napríklad je tam automatizované testovanie a tak, a testing je z veľkej časti taktiež programovanie a používa sa v týchto technických odboroch, ale on, keď akože má spraviť nejaké to prvé sito, alebo jedno z prvých sít na týchto ľudí, hovorí, že nech si predstaví ten človek, že sme spolu v nejakej miestnosti a že na stolíku máš že chlieb a máš tam nôž a máš tam pomazánku. A že ber to tak, že ja netuším, čo sú tieto veci. V živote som nepočul o týchto veciach, neviem, čo sú. Vysvetlí mi proces, že ako mám spraviť pomazánkový chlieb. Keď som to čítal, tak som rozmýšľal, ako ti to vysvetlím, ale potom som to radšej zdal. Že nebudeš prechádzať cez tento výberový proces? Ne, nebudem, ale to je krásny príklad, že to je taký mechanizmus v podstate zistenia, ako ten človek rozmýšľa a že v podstate hoci ktorej prosím má podľa mňa práci alebo proste aj v kolektíve, že toto je vlastne kľúčové, že vedieť, ako rozmýšľať nad tými problémami, lebo ty, jak som na začiatku povedal, ty môžeš vlastne jeden problém vyriešiť asi 100 spôsobmi, a niekedy aj viacerými. Jediný rozdiel je, že vlastne ako nad tým rozmýšľaš. Hej. A keď nad tým rozmýšľaš spôsobom, že povedzme, teraz som do extrému, hej, že matematicky čisto, tak proste vyriešiš to nejakým spôsobom, ktorý bude mať nejaký výsledok, že povedzme, že vhodný len pre nejaký prípad. Ale keď napríklad rozmýšľaš nad tým už je podnikateľský, hej, alebo rozmýšľaš na tom skrz toho, ja neviem, konečného užívateľa, tak ty tam vlastne do tej informácie a to vysvetlenia dáš proste tieto ďalšie veci, ďalšie elementy, ktoré vlastne sú tam potrebné. Hej. Ono, ešte keď sa na chvíľočku vrátim k tomuto, pre ľudí, ktorí napríklad možno nevedia, že čo som tým myslel, tým chlebom, tak sú niektorí ľudia, ktorí povedia, že čo, však natrem to na chleba. A to je celé. A nevedia, dá sa povedať, že to ukáže, akým spôsobom rozmýšľam nad týmto problémom. Niektorých ľudí to určite zaskočí, alebo je taká nečakaná možno úloha, ale ako tá pointa to môže byť napríklad v tom, že či vieš problém rozpýtvať na maličké kúsky. Lebo to je to, čo ja, keď učím ľudí programovať, tak tiež to často snažím vysvetliť, že ono sa berie, že počítače, že sú nejaké inteligentné, alebo čo, a oni sú tupé jak poleno. Počítač je tupý. A počítač, čo je strašne rýchly. A ty mu musíš detálne krok za krokom vysvetliť, že čo presne má spraviť a on to spraví takto rýchlo. Hej? Ale ty musíš mať tú schopnosť vedieť sa pozrieť na problém a identifikovať tieto maličké kroky. Že čo spravím najprv. Už len to, že si zdvihneš ruku a natočíš ju správnym spôsobom, aby si sa pohol k tomu nožíku. Už len, že vieš identifikovať, že čo nôž je, že má nejakú jednu stranu. Jedna je ostrá, druhá je tupá. Ktorou stranou to mám rezať? Tou tupou, tou ostrou? Čo znamená tupá? A tak to môžeš rozbíjať a tým pádom môžeš zistiť, že tento človek akože vie to rozrýpať na úplné drobnosti a tým pádom bude pravdepodobne dobrý aj ako tester alebo programátor. Je to také prvé si to samozrejme. Áno, tu by som ťa doplnil, podľa mňa, že ďalšia vlastnosť, ktorá je veľmi kľúčová a ľudia ju podceňujú okrem tej komunikácie a teda vedenie rozpýtvávania, je, že kritické myslenie. Že napríklad veľa ľudí si myslí, že kritické myslenie, však to mám, hej, že každý vie rozmýšľať kriticky, ale nie je to úplne tak, že kritické myslenie je tiež akože skill, ktorý sa proste dá trénovať a rozvíjať, hej, a že napríklad ty, že málo kto ho rozvíja nejak na vedomej úrovni, že kriticky myslieť je presne to, čo si povedal, že porozmýšľať na tú situáciu, že či teda mám ten nôž urobiť, takto ho mám rezať, alebo onak, či potrebujem tupý nôž, alebo ostrý nôž, že vlastne čo potrebujem, aby som vlastne naplnil ten zámer. A toto veľakrát ľudia si milia, že inteligencia rovná sa kriticky myslieť, alebo že inteligentný človek rovná sa kriticky myslieť, ale vôbec to tak není, že môžeš mať vysokú inteligenciu a nie si schopný kriticky myslieť. A ja by som povedal, že v tom komplexnom svete, ktorý je vlastne akože to ITčko, je táto schopnosť akože jedna z kľúčových vecí, ktorú by si mal rozvíjať. Lebo ty na konci dňa vždy narazíš na svoje limity a tým pádom tá schopnosť kriticky myslieť, tá navedie na nejakú cestu, kde buď použiješ nejaký nástroj, buď použiješ nejakú technológiu, alebo si privoláš nejakého kolegu a už potom nastáva vlastne tá komunikácia, že už som kriticky vyhodnotil tú situáciu, tak idem to odkomunikovať proste ďalej na ďalších ľudí, ktorí mi môžu pomôcť, alebo budeme spolu tvoriť. Ja. Dobre, či keby na teba hodím takúto úlohu, že skús v takých odrážkach vypichnúť, že zo pár podľa teba dôležitých vlastností pre ITčkára, tak čo by si povedal na také niečo? Tak ja by som povedal, že v prvom rade, bez ohľadu na to, či si ITčkár,
mindset by si mal nastavený, že není problém teraz nejaké hard skill alebo soft skill alebo niečo, že kľúčové je mať ten mindset, taký nazvem growth mindset, že chcem sa v tých veciach rozvíjať. Ak mám toto nastavenie, tak to znamená, že mám nejakú vnútornú motiváciu, drive, čiže proste ma to baví, idem niekam vpred. Som dostatočne smart a rovno hovorím, všetci ste dostatočne smart, čiže netreba sa podceňovať. Podľa svojej schopnosti, akože inteligencie, samozrejme sa prirodzene zaradím do toho, že čo idem robiť. A keď mám toto vyhodnotené, tak vlastne že keď som dostatočne inteligentný, mám nejaký drive, povedzme, a teda nepodceňujem sa, tak v zásade už je to len o tom, že musím vedieť sa keby vyhodnotiť sám seba, že kde, v ktorom kolektíve, v akom projekte, v akej firme a v aké životné úlohy chcem ja ako človek proste robiť. A toto, keď si tak zoberieš, ja som vlastne povedal, že univerzálne veci, že to nie sú veci spojené s informatikou alebo matematikou a problém je, že väčšina ľudí sa sústredí na tie hardové veci a na tieto softové a tie filozofické zabudnú. Ale na konci, keď tieto veci máš, tak proste budeš aj tie ostatné veci zvládať. A ešte potrebuješ veľké kladivo, ktorým budeš rozbíjať tie veci. Áno. A ja by som povedal, že ak kdokoľvek, čo to počúva alebo sleduje, má nejaké podľa neho ďalšie vlastnosti, ktoré sme zabudli povedať, tak nám pošlite nám buď nejaký komentár alebo e-mail, kam nám posielajú e-maily ľudia. Moderná firma @vzeo.com. Hej, moderná firma @vzeo.com. Takmer som povedal SK, ale našťastie nastala komunikácia a všetko bolo vyriešené. Však máte akékoľvek pripomienky, tak posielajte, ak máte návrhy na ďalšie témy, posielajte. Ak vás niečo strašne naštvalo z toho, čo sme tu povedali, povedzte nám. A keď počúvate tento podcast z hociktorú z tých podcastových aplikácií, šupnite nám to nejaké hodnotenie pekné. Nech rastieme hore v tých všetkých možných čartoch. Dobre, ja som bol Jablko, so mnou tu bol Gríši. Čaute. A keď už mať nejakú firmu, tak prečo? Najviac modernú. Nie modernú. Alebo trošku iba modernejšiu. Trošku modernú. Čaute. Čaute.